Určite všetci viete, že z 26. na 27. januára 1945 boli oslobodení torzo ľudí, ktorí boli v koncentračnom tábore Osvienčim-Birkenau. A 27. sa ustanovil deň, kedy je Medzinárodný deň holokaustu. Pri tejto príležitosti sme si dovolili osloviť pána Juriho Dojča, aby bol taký láskavý cez pani bratu Nemcovú, aby nám započíčal výstavu fotografií, ktoré boli v Košiciach. Ja som vtedy ani netušil, že by sa nám to podarilo, ale som veľmi rád, že sa to uskutočnilo a teraz máme tú úžasnú príležitosť ju vidieť. Takže som veľmi rád, že ste prišli, že ste dali prednosť umeniu pred olympiádou, tá sa dá nahrať. Takže vítajte a ja by som poprosil pani bratovú Nemcovú, aby nám povedala pár slov. Dobrý večer. Ja si dovolím prečítať príhovor Arnošta Lustiga, ktorý napísal práve pre túto výstavu. Naši najdrahší mŕtvi nemajú hroby. Ich cintorínom je naša pamäť. Myšlienky židovských pozostalých na všetkých štyroch stranách veternej ružice. To je to, o čom sa nám sníva a čo ťaží naše sny. A to je aj obsahom fotografie jedného z nás, Juriho Dojča, ktorý odišiel zo Slovenska čo najďalej do Kanady, ale vracia sa, aby urobil snímky tých, čo zostali a toho, čo zostalo, alebo aspoň stopy po nich. Je toho málo a podobá sa to tichnúcej ozvene. Asi ako jedna z brások na tvári zbrázdenej starosťami, úzkosťou a utrpením. V každej vráske, v každom záhybe tváre je vojna s jej neoddeliteľným príkojom. Každá vráska obsahuje osud jedného z nás vo vojne a vypovedajú tu nevypovedateľné. Videli ste už starú svetú knihu modlitieb, cez ktorú sa prehnala povodeň a v lepších rokoch ju vysušilo slnko? Snažili ste sa prečítať hebrejské alebo latinské písmo modlitieb, ktorých čierna tlač sa roztopila teplom dlhých rokov, čo uplynuli od druhej vojny a ukrývajú tajomstvo skazy? Videli ste už poválané náhrobné kamene židovského cintorína, naklonené k západu alebo východu slnka, nahnuté? A videli ste jamy po vyvrátených náhrobných kameňoch, ktorých sa zmocnili chamtiví, necitliví a bezohľadní, ktorí nepoznajú význam slova pieta, úcta, ohľad k mŕtvym. Videli ste už niekedy niekdajšie synagógy v troskách, sväté miesta, z ktorých sa stali sklady odpadu, zrúcaní, smútok, niekdajšie nádhery a ušlachtilosti, kde dnes rastie tráva, najrôznejšie byliny a hnijúci poprašok. Slovensko je nádherná krajina a v ľuďoch, ktorých znamenajú dušu zeme, sa dosahuje nebotičných výšok. Ale ako všade, i tu sú chtiví, ktorých v prípade židovského cintorína idú doslova cez mŕtvoly. Je to dlhá cesta od bezohľadnosti k ešte väčšej bezohľadnosti. A pohľad z fotografie skľúčuje. Za čo sa hanbia ľudia, ktorí prežili masové vyvražďovanie druhej svetovej vojny? Koľko ich je a kde všade sú? Zo štatistík viem, že v druhej svetovej vojne zahynulo 6 až 7 miliónov Židov, vrátane tých, ktorých nacisti a ich zvrhlé rasové presvedčenie považovalo za Židov. Nikto nespočítal tých, čo prežili, pretože žijú vo všetkých končinách, vrátane miest, kde sa narodili. A málo kto rozumie tomu, čo prežili. I preto, že sú niektoré záležitosti nevypovedateľné. Aj ich fotografie, snímané oko majstra, vypovedajú iba o niečom. A v tom niečom je ale všetko. Odkazujú nás na zákony predstavivosti. Môžeme si teda iba predstaviť, aké tajomstvo skrývajú. A tak sa zvyšky židovských cintorínov stávajú pripomienkou portrétov mŕtvych, známych i neznámych, našich otcov, matiek, sestier a bratov, ktorí zahynuli bez viny. Thank you.
samotný autor so svojou manažérkou, ale poslal správu, že žiaľ nemôže prísť. Pripravuje veľkú výstavu vo Viedni, ktorá bude na budúci týždeň, myslím 11. A pokiaľ by ste mali záujem, je to pravdepodobne výstava, ktorá bude väčšieho rozsahu, ale bude to niečo podobné tomuto. Takže omluva sa, všetkých vás srdečne pozdravuje a verí, že sa raz stretnete. Ja by som poprosil teraz Lea Erlingera, aby bol taký láskavý. On pozná osobne autora, je sám profesionálny fotograf, už niekoľko 10 rokov fotí skvelo. A ja by som poprosil, aby povedal svoj názor. Doteraz bolo povedané niečo o duchovne, by som povedal, ktoré ovplyvnilo Jurovú tvorbu pomerne neskoro. Už keď vlastne bol slavným fotografom, ale nedá mi to nepovedať, že tu bol spomenutý Arnošt Lustig. Jednak z toho vyplýva, že táto výstava není nič nové, pretože pán Lustig už žiaľ nie je medzi nami. A že obehla celý svet. Začínala v Metropolitnom múzeu v New Yorku v obrovskom rozsahu. Keď sme sa o tom rozprávali, tak hovoril, že výroba tých fotografií tam stála $200,000. Takže som videl len zábery z tej výstavy, ktorá je trvalá a zostala majetkom Metropolitného múzea. Takže toto, čo tu vidíte, je len zlomok celkovej tej výstavy, ktorá bola v New Yorku. No ale keďže bol spomenutý pán Lustig a dnes je 7. februára, tak keď som študoval v Prahe, tak 7. februára mal Arnošt Lustig prednášku o filme Dita Saxová, ktorý sa nakrúcal podľa jeho románu. Je to trochu osobné, ale na tej prednáške som spoznal moju manželku a keďže bola reč o filme Dita Saxová, tak som moja dcera bola Dita. Len tak na okraj. No teraz by som chcel niečo povedať len tak veľmi stručne o jeho anamnéze. On v 68. bol na jazykovom kurze v Londýne a keď sa dozvedel, čo sa udialo v Československu, tak sa rozhodol nevrátiť. Keď skončil kurz, nevedel čo ďalej. Vo vrecku mal, myslím, $60 alebo ešte menej. A chodil z jednej cestovky do druhej a z jednej ambasády do druhej a všade ho odmietali. A on hovorí, že ja som si nevybral Kanadu, ale Kanada si vybrala mňa, pretože to bola jediná ambasáda, ktorá mu bola ochotná dať vízum. Naopak ešte ho tam lákali, že ako je tam krásne a tak ďalej. No prišiel do Kanady, nesmierne sklamaný z toho, čo tam videl. Živoril, doslovne teda živoril, umýval riady v reštauráciách a tak ďalej. Ale jeho spolubývajúci mu hovorí, vieš čo, Ďuro, ja idem na prijímacie skúšky na Akadémiu umení a tam sa študuje aj fotografia, ale ja idem na film. Čiže poď ty skúsiť na fotografiu. Tak išiel a on stále hovorí, že celý jeho život je náhoda a šťastie. Zase druhý hovoria, že mať šťastie znamená ho vyhľadávať, až potom sa mu ukáže. No a náhodou na chodbe stretol profesora, ktorého oslovil jeho dialek, spýtal sa ho odkiaľ, ale on povedal, že z Československa, on hovorí, ale poznám Dubčeka, bol som v Československu a dostal pozvánku, respektíve bez prijímacieho pohovoru dostal list, že je prijatý na tú školu. Predtým v živote aparát nedržal v ruke. No a tak sa stalo teda, že študoval fotografiu, bol ambiciózny, začal pracovať v študentskom časopise, vypracoval sa až na fotografického manažéra časopisu popri štúdiu, čiže si už aj zarábal. No a tak sa stalo, že v Amerike vyšla kniha 100 najlepších fotografov na svete. A Ďuro Dojc sa ocitol v tejto knihe.
medzi 100 najlepšími fotografiami na svete, čo si teda nesmierne váži, aj keď hovorí, že si to nezaslúži. Ale do dnešného dňa mal viac ako 50 výstav na celom svete. Vyšlo o ňom 10 monografií. A to samo o sebe už niečo hovorí. Nechcem vás dlho nejak zdržiavať, ale na Slovensku vyštudoval teda strojnícku priemyslovku, aj to len preto, že aby otec povedal, že musí mať nejaké zamestnanie, povolanie. No ale ešte vyštudoval aj rok psychológie. On tvrdí, že vzťah k umeniu mal, pretože jeho mama kupovala monografie umelcov od Rembrandta cez Gauguina, Picassa a tak ďalej. A jeho nezaujímali len tie obrazy sami o sebe, ale on hľadal za tým to, že prečo vlastne títo ľudia sa stali slávnymi. To znamená, že on mal v sebe ten talent vnímať umelecké dielo a prejavilo sa to potom v tom, že začal fotografovať. Ja vám prečítam len jeden odstavec z článku, kde hovorí položartom, že jednu knihu chcel napísať aj so svojím synom, ktorý je spisovateľ, a volala by sa Art Fart, čiže umenie je na prd. A bola by o umení, ktorému nerozumejú ani sami umelci. Naráža napríklad na umelecké inštalácie, ktoré sprevádzajú dlhoročné analýzy historikov umenia, prepchaté cudzými slovami, takže napokon nerozumiete ani im. Milujem umenie, ale keď sa niekto začne hrať na strašne dôležitého a rozprávať veci, ktoré nikto nechápe, mám s tým problém. No fakt je, že aj teoretici umenia majú problém so mnou. Najradšej by ma zaradili do jednej škatulky, aby sa im o mne jednoduchšie filozofovalo. Lebo keď vidia, že fotím rozličné témy, sú z toho Nikolajevny. Ako by im nedochádzalo, že každý človek má inú cestu a na ceste Ďuriho Dojča sa ocitlo veľa tém, pred ktorými sa zastavil, aby stlačil spúšť. Vidno, že o nich rozmýšľal, že ich precítil, že ich nezaznamenával iba ako turista trofeje z dobrodružnej cesty, ale priznáva, že fotenie je aj veľmi príjemným zážitkom. Niekedy pôsobí vzrušujúco, inokedy ako sedatívum. Toto bolo povedané na otvorení bratislavskej výstavy v Birbachovom paláci, ktorá trvala do konca januára tohto roku. Na tej výstave boli jednotlivé jeho etapy, pretože on sa vždy venoval nejakej téme a popri profesionálnej fotografii reklamnej, pretože on je uznávaný vo svete hlavne ako reklamný fotograf, robí svoju voľnú fotografiu, čo si málo kto dovolí. Jednak z časových dôvodov a jednak aj z dôvodu, že vlastne sú fotografii niečoho. Len jedného žánru. A ukončil by som to tým, že toto povedala riaditeľka jedného múzea v Kanade. Objavil svoju históriu, svoj pôvod, a jeho fotografie sú niečím, čo môžeme zažívať spolu s ním. To si myslím, že vystihuje Ďura v celej jeho šírke. Máme taký spoločný názor na vec, že pod fotografiami by nemali byť texty. Ja si pod moje fotografie nikdy nedávam texty, on tiež nie. Fotografia má hovoriť sama za seba a má osloviť človeka. Ja keby som si mal z týchto fotografií, ktoré sú tu, vybrať a hovoriť o nich niečo, čo ja pri tej fotografii cítim, tak na mňa najsilnejšie zapôsobila táto fotografia. Ja vás trošku poprosím. Každému táto fotografia asi hovorí niečo iné. Ja tam vidím krokodíla, ktorý žerie Písmo sväté. A to si myslím, že je cieľ fotografa, aby ľudia, ktorí si pozerajú jeho fotografie, si niečo o tých fotografiách mysleli, aby im niečo hovorili. Nie to, čo hovorí o nich nejaký filmový kritik alebo fotografický kritik, teda fotografie,
A vôbec to nemusí byť to, čo som ja cítil, alebo chcel tou fotografiou povedať. Dôležité je, že tá fotografia tomu divákovi niečo povie. A vtedy si myslím, že to má zmysel. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem Leo za tvoje slova. Naozaj môžem povedať, že som sa rozumel. To je to krásne, keď človek, ktorý rozumie veci, to povie prirodzene tak, aby to všetci chápali. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem.